Poukázal na problémy v škole a dostal výpoveď. To tvrdí bývalý košický učiteľ Oto Žarnaj, ktorý medzičasom získal za svoje aktivity aj ocenenie Biela vrana. Podľa vedenia školy ale prišiel o miesto pre nadbytočnosť. Po viacerých odročeniach dnes začalo prepustení bývalého učiteľa pojednávať Košický okresný súd. Bez ohľadu na to, ako tento súdny proces skončí, myslím si, že je to malý krok v tejto kauze, ale veľký krok v boji proti arogancii mocných a nespravodlivosti. Žarnaj poukázal na viaceré nedostatky, napríklad na 12 000 eur, ktoré škola za 2 roky zaplatila za externé právne služby. Pochybenia zistil v Lani aj hlavný kontrolór kraja, ktorého medzičasom poslanci v novej verejnej voľbe na ďalšie obdobie vo funkcii nepodržali. Riaditeľ školy sa vyjadriť nechcel. Prečo ste prepustili pána Žarnaja? Ja sa vyjadrovať. Riaditeľ na súde tvrdil, že Žarnaj prišiel o prácu pre nadbytočnosť pri organizačných zmenách. Máme pocit, že napriek tomu, že dochádzalo naozaj k organizačnej zmene, tak prepustenie pána Žarnaja bolo účelové. Súd o neplatnosť výpovede sa v piatok podarilo vyhrať ďalšej držiteľke ocenenia Biela vrana, kontrolórke Ľubici Lapinovej. Tá prišla o zamestnanie v Národnom lesníckom centre po tom, čo poukázala na netransparentnosť podniku. Na Slovensku je veľká problém, že kauzy nie sú dotiahnuté do konca. Toto sú také prvé lastovičky nejakých úspechov, ktoré ja verím, že to je veľký signál aj pre obyčajných ľudí, že má význam sa angažovať, že nie je to zamietnuté vždy pod koberec. Pojednávanie bude pokračovať vypočutím svedkov. Súd určil termín na máj. Jozef Demeter, televízia Markíza.